Čaute, já jsem tady, který vítáte u mého videa. Dneska bude video, ako si nainstalovat, no ako si stiahnuť Bandicam a ako ho používať. Takže po popise videa, no, pojďte na túto stránku, je to tuto pravo. A na tú stránku pôjdeme, otvoríme si ešte raz tu dám, dobre. Tak a sa napíšeme tú stránku. Bandicam.com Bandicam. Tu dáme domov Bandicam a dáme Bandisoft. Dovoláte dvojku Bandisoft. Tak, to sa vám stiahne, tam si to nainstalujete. A keď to budete mať nainstalované, tak sa vám zobrazí táto tabulka hry, hlavný panel, toto. No, tuto dáte a tuto video. Dáme, tu si to nastavte, takže ideme na hlavné. Tu si najdete, kde sa budú robiť videa. A tu si to nastavte, kde budete mať videa, čo som vám tu natočili. A tu sa vám to videjka dá. A keď to budete mať, no ešte nie, tam si to nastavíte. Dáme video a tuto ako nahrať alebo nahrať alebo ako zastaviť. Ja odporúčam si dať F9 a pozastaviť F7. A tu už si môžete nastaviť zobraziť myšu, efekty. Ja odporúčam tieto dve, iba ukazovateľ myši, ak chcete ako vy. Aj s tým môžete pridať efekty a kameru, ako vy chcete kameru. Dobre, to je pochopiť, to si tak necháte ako je. Tu je obrázok, ako sa robí obrázok, tu s delinou, efekt, zvuk je blablabla. A tu o programe, tuto registrujete sa, niečo také blablabla. Nemusíte sa ani registrovať a tak, a tuto s týmto koliečkom alebo F9, ako vidíte, a keď chcete natočať plochu, tak si kliknete toto, alebo takže to sa mu robí, alebo toto obnoviť. Alebo takto, hej. Ja si to nechám, keď idem natočiť nejaký tutoriál, tak ja si to takto nechávam a keď idem natočiť nejakú hru, tak si dám takto okienko. A dobre, to je všetko zatiaľ. Ak sa vám páčilo, dajte like, dobre všetko, čo je na YouTube, zdravie a čauky.